Je odštartované DHZ Trávnica v tejto chvíli na trani, dámy. Už máme košík v kadi, snažíme sa nabrať vodu. Takisto dopredu slušne rozbehnuté dievčatá makajú k terčom. V tejto chvíli pridávame. Troška sa ešte trápime na naberaní, ale malo by to byť v poriadku. Počkáme si na terče, v akých hodnotách budú zostreknuté. Na pravej strane sa nám to už podarilo, čakáme ešte na tú ľavú. Ľavý terč zakliatý, ale v tejto chvíli je zostreknutý, ale podľa mňa tam bude červená vlajka, pretože na tom bečkovom spoji sa nám to žiaľ nepodarilo.